Vážení správcovia škôl a kolégií, ak sa rozhodnete, globálne otepľovanie sa zníži na udržateľnú teplotu pre život. Učitelia, ak to podporíte, nemusia preliať ani kvapku krvi, aby zachránili všetky hranice krajiny. Študenti, ak sa snažíte, prácu a základné potreby pre všetok úspech. Otvorte bezplatnú internetovú stránku www.1svet1vojenská.com, pripojte sa prvý správca, druhý učitelia, tretí študenti. Potom študenti predstavujú príbuzných, priateľov a susedov pod ich evidenčným číslom. Po spojení 5% ľudí v jednej krajine dáva žiadosť príslušným vládam. Potom pripočítajte percentá, ktoré sa postupne pridávajú k úspechu. Potom by valné zhromaždenie OSN malo podpísať a vytvoriť jednu svetovú vojenskú organizáciu, ktorá je orgánom Organizácie spojených národov alebo Svetovej ústrednej vlády. Potom každá krajina dáva 10% z jej výdavkov na obranu pre OSN, čo je viac než dostatočné na udržanie Svetovej centrálnej armády. Teraz bodka za všetkými vojnami, pretože na oboch stranách je rovnaká armáda. Zvyšok výdavkov na obranu so všetkými ostatnými vládnymi rozvojovými fondmi použitými na pracovné miesta. Za pár rokov bude Zem zelená so všetkými púšťami. Potom s pomocou a pokynmi OSN vlády postavia 1 miliónovú rezidenciu, z ktorých každá obsahuje 1000 ubytovacích jednotiek. Všetky strediská so solárnymi kuchyňami, strediská zdravotnej starostlivosti a výskumné vzdelávacie inštitúcie. Potom sa vybuduje 1 milión jazier, všetky sú spojené s riekami. Bez roamingu môžu všetci získať prácu a základné potreby. Potom automaticky globálne otepľovanie sa zníži podľa našich potrieb. Ak niekto fyzicky a duševne dospeje, dôjde k okamžitému svadbe. Každý jednotlivec dostane svoje základné potreby až do konca života. Myslite pozitívne a spojte sa. Vaša Agila Ulaga Adibar Samraya Adibati Samrad Eshoga Chakravarti Raya Raya Cholen Lions Clubs, medzinárodný člen od 1981 a okresný predseda pre jednu svetovú rodinu od 2007. Vážení administrátori a učitelia, lopta je na vašom ihrisku. Vitajte priatelia, ďakujeme.